Vítaj späť. Som rada, že si tu. Vítam ťa pri druhej epizóde Hypnozy do ucha. Miesta, kde môžeš spomaliť, dovoliť si byť sám, byť sama, byť chvíľu len ty. Dnes ťa pozývam do priestoru pokoja, kde môže tvoja myseľ úplne stíchnuť, kde môžeš načerpať novú silu. Silu, ktorá neprichádza zo snahy, ale z vnútorného spojenia so sebou. Toto je tá chvíľa. Chvíľa ticha. Chvíľa návratu. Chvíľa svetla. A ak si pripravený, ak si pripravená, môžeme sa spolu vydať na cestu. A ty začni tým, že si nájdeš pohodlnú pozíciu. Zatvor oči a dovol si len byť. Zľahka sa nadýchni a s výdychom uvoľni svoje telo. Uvoľni svoju tvár, ramena, brucho. Uvoľni svoje ruky, nohy a chodidlá. Celé telo môže byť plne zrelaxované. Celé telo sa môže nechať niesť. A teraz si predstav, že vdychuješ zlaté svetlo. Svetlo, ktoré ťa uzemňuje a súčasne spája s tvojim vnútrom. S každým výdychom sa uvoľňuješ hlbšie a hlbšie. A ja budem počítať od 10 do 0. A pri každom čísle sa tvoje telo uvoľní ešte viac. A mysel stíchne ešte viac. 10. Ramena klesajú a dých sa prehlbuje. 9. Telo je pokojné a tvoje dýchanie je úplne plynulé. 8. V každej bunke sa rozlieva teplé svetlo. 7. Myšlienky spomalujú a ticho rastie. 6. Celé vnútro vie, že môže dôverovať. 5. Telo sa uvoľňuje a regeneruje. 4. Ticho je čistejšie, jemnejšie, príjemnejšie. 3. Si hlbšie ako pred chvíľou a je ti dobré. 2. Tvoja myseľ je tichá a tvoje telo je vo vibrácii pokoja. 1. Si len ty a pokoj. 0. Si tu hlboko v sebe, v bezpečí, pripravený alebo pripravená prijímať. A tvoje
podvedomie teraz počúva a je otvorené a vníma, že tvoje telo je múdre, vie, ako sa liečiť. A teraz mu to dovolíš ešte viac. Každá bunka sa prebudza k novému zdraviu. Každý orgán sa ladí na rovnováhu a silu. Tvoje zdravie sa prehlbuje. Vnútorný pokoj rastie. Všetko v tvojom vnútri vie, že je v absolútnom bezpečí. Radosť je tvoj prirodzený stav. Prichádza ako jemné svetlo, láskavé, teplé, živé. Šťastie je nastavenie, nie náhoda. A práve teraz sa zosilňuje s každým nádychom viac a viac a viac, ako by si v ruke držal alebo držala malý ovládač, na ktorom vieš pridávať intenzitu svojho šťastia. Môžeš ju pridať. Môžeš ten ovládač vidieť alebo cítiť v svojej ruke. A spolu so šťastím k tebe prichádza úspech ako prirodzená vibrácia. Príležitosti k tebe prichádzajú ľahko, pretože si ako magnet, ktorý ich priťahuje. Každým nádychom novú a ďalšiu. A s každým výdychom intenzívnejšie. Cítiš, že tvoj úspech je na dosah. A tiež môžeš cítiť tvoje bohatstvo, tvoj pocit dostatku. Môžeš si dovoliť cítiť ho úplne naplno, úplne prirodzene, pretože k tebe patrí, pretože si ho pritiahol ako magnet. Budeš ho priťahovať aj naďalej. A teraz môžeš počúvať alebo si hovoriť so mnou. Mám všetko, čo potrebujem. A ešte o mnoho viac ku mne prichádza. Som otvorený, som otvorená hojnosti. Som magnet na dobré veci. Všetko ku mne prichádza s ľahkosťou. Ticho, ktoré sa otvorilo vnútri, sa stáva novým základom, vnútorným domovom, zdrojom pokoja, energie a dôvery. A teraz už vieš, že kedykoľvek budeš potrebovať, nájdeš túto silu znovu v sebe. Je tu vždy. Stačí ju pozvať. Stačí, keď zatvoríš svoje oči a
a hlboko sa nadýchneš. A ona sa vždy vráti. A teraz si môžeš vybrať. Zostať ešte chvíľu v tejto vibrácii pokoja, alebo sa pomaly vrátiť do bdelého dňa, do svojho tela, do svojej prítomnosti. Opäť pustiť myšlienky do svojej hlavy. Zhlboka sa nadýchni a jemne rozhýb prsty. Sústreď svoju pozornosť na chodidlá, brucho, ruky, ramena. Začni si uvedomovať svoje viečka, svoje pery, svoj dých. A keď nastane ten správny moment, môžeš otvoriť svoje oči a byť úplne prebudený. Byť úplne prebudená, plná pokoja, šťastia, bohatstva, čakajúci alebo čakajúca na nové výzvy, ktoré priťahuješ ako magnet. A ja ti ďakujem, že si dnes kráčala do ticha spolu so mnou. A verím, že si v ňom našiel alebo našla to, čo si potreboval. A ak ti táto nahrávka priniesla pokoj, budem rada, ak sa vrátiš aj na budúce. Pretože v ďalšej časti sa spojíme ešte hlbšie so zámerom, telom a tým, čo túžiš žiť. A do tej doby nech ti ticho tvojej mysle prináša jasnosť a sila tvojho vnútra vedie tvoje kroky.